Dnešné video nebude o cestovaní, ale bude o tom, ako mal môj najmladší brat svoj prvý boxerský zápas. Jak sa cítiš pred svojím prvým boxerským zápasom? Dobre sa s tým. Málo stresu, veľa radosti. Uvedomuješ si, že ja som ťa dovedol ku fitness. Prečo ty? Pamätáš si takú fotku? Chápeš, že ja som ťa prijedol ku fitness. Jak hodnotíš posterdowny, jak hodnotíš čávaj? Je to tvrdý oriešok. Orešok mi nepríde tvrdý, skôr taký vystresovaný. Aha. Ale nenechám sa obalamutiť, že by náhodou tichá voda a brehy nemila. A koľko má zápasov typek? Čo má 3 zápasy a bilanciu sa mi zdá, že má negatívnu. Neviem, či všetky 3, alebo jeden vyhral a 2 prehral. A akú máš taktiku na neho? Taktiku mám takú, že pozriem, čo urobí on a budem robiť presný opak. Myslíš si, že vyletí tak agresívne do teba? Myslím si, že na mňa vyletí agresívne, lebo nepríde si veľmi sebavedomý podľa mňa a bude chcieť urobiť moment prekvapenia. Počkaj si, ustojíš to a potom pôjdeš, alebo jak? Ja sa budem snažiť tomu vyhnúť A a potom ho vysypeš, jak sa Útok. hovorí. Som si kúpil, jak sa volá tvoj fight gym? Dominator Fight Club. Tomu je Dominator Fight Club, Illuminati. A máš voči nemu aj také, akože bereš to aj trošku osobne, či bereš to športovne? Nie, nemám prečo. Nie? Čava nepoznám, prvýkrát som ho videl v živote. Ale ideš ho zničiť? Máš to tak, že ideš ho zničiť? Tak postaním sa ísť bezľutostne, maximálne ak to ide, ukázať pekný zápas. A samozrejme ísť po ukončení. Po ukončení? Po ukončení. OK. Takže ideme po ukončení. Os. Os. Máš to lodu? 50 kg na váhe. Round one, fight! V červenom domáci bojovník z klubu Dominator Fight Club Tomáš Sliva. Bekar soparovo, aj bekara tvoja, bekar soparovo, Pravidla boxu 3x2 minúty do 80 kg. Máme koniec zápasu. Myslím, že Karol trošku nevystihol ten úvod. Co mogę powiedzieć, dostałem napis, daj tyle, kurwa. Tomáš, povedz nám niečo ty. Po zápase, aké sú tvoje pocity? Som strašne šťastný, nečakal som takýto výkon, aj že to tak skoro skončilo, ale som za to rád. Ďakujem trénerom, kamarátom, rodine, ktorí ma podporovali. A som rád aj za to, že som mohol splniť môj sen malý, detský, ktorý som od malička mal. A otca potrebujem tiež. Ukončenie. A samozrejme a mamu, hej, aby sa nehnevala. Tak Tomino urval rýchle a presvedčivé víťazstvo. Typka 3-krát poslal do počítania, na 3-krát už KO. Veľmi presvedčivý výkon na prvý zápas. Som rád, že som mohol byť súčasťou toho dňa a že to dopadlo takto parádne. Ale pecka, akože veľký zážitok a celkom som sa cítil zainteresovaný. V niektorých momentoch som si trošku možno aj uletel, ale to patrí k tomu. Tomi,
Tak gratulujem ku víťazstvu. Ďakujem. Je to veľký čempión. Povedz mi len o tvojich pocitoch, že ja som si všimol, že už keď si nastupoval, tak si bol veľmi uvoľnený, až tak prekvapivo uvoľnený oproti napríklad tomu, jak išiel tvoj super. Jak to hodnotíš? Aký si mal z toho pocit? No ja som mal veľký stres pred zápasom, hlavne pri rozcvičke, ale 5 sekúnd pred mojím nastupom mi tréner povedal, že jeb na to, užij si to, je to tvoj večer. A som sa úplne prepol do iného módu, žiaden stres potom úplne zo mňa opadol. A som si to išiel užiť, mi bolo jedno, či vyhrajem, či prehrajem. A nakoniec to išlo veľmi dobre. A čakal si, že to bude také, ako nechcem povedať, že ľahké, ale vyzeralo to tak jednostranne, že čakal si, že to bude také, alebo že ťa trošku viacej potrápi, super. No tak toto som si manifestoval už mesiac dozadu, že vyhrajem takto jednoznačný zápas, ale čakal som, že realisticky to skončí na body. Pri poslednom kole, ale som veľmi rád za to, jak to dopadlo. Tak si hovoril pred zápasom, že ho ideš vypnúť. A hej, ale to sú také tie reči, že by na ego, ale v realite som si myslel, že to skončí na body. Ale čakal som, že vyhrajem, lebo som drel na to, bol som pripravený, makal som. Ale akože si ma prekvapil, že si sa nešiel ožrať, že si to nešiel osláviť akože tak štandardne, až si to tak zobral športovo, že do pohody. S pokorou hlavne, s S pokorou. pokorou, stay humble. A bude ešte nejaký zápasík? No bude určite. A budem sa to snažiť držať na takejto vlne, jak to je doteraz. Prvé kolo ukončenie.